Cestami ako bezcestím. Kto z nás je ozajstný, keď očeká riekou ako voda, alebo sa zrazu stáva pobrežím s oslneným pieskom, stotožnený s palmami a cyprusmi, ktoré viac úsmevmi nestrú, koberce zvítania sa stáčí svetom, aby v ich konároch trpezlivo bdel celúčký deň. Kto z nás je ozajstný, keď očeká poľom, aby sa prevtelil v rosu a stal sa kvapôčkou túžby bez daždivom lete, rozlievajúca aj riečným prúdom v skrvavených ranách slnkom otvoreným do Korán. Keby si bol aj kameňom tkajúcim vo večnej tíši a vo vlastnom obklade, ale aj v lesku oných hľadiacich vo svojom zániku, ktorí sa raz uprostred noci vrátia, pripomínajúc nám predošlý rast, v každej chvíli budeš náš. Podkladá Žižky vchod poslednej svojej piesne, plúžiš sa vo víre dúhy a vedomia, očakávaš kohúta vo vydýchnutom speve, stávaš sa mesiačikovým svitom v ňadrách sna, snehovou vločkou vo vyčkávaní spásy zo skál a vody. Ak skrsne večer v blikote mysle o tvojom poslednom líhaní so ženou a prebdie ti hlas šuchote trávy, alebo ak zachytíš v oku zrnko piesku, nezostaneš viac rybkou v smútiacich vodách? Či pravdu si nemal v tom, čo sa strácalo v denodennom odchode? Či nebol si s nami v objatí slnka, zastávala aj opaku svetla v nedočkavom príchode dňa? Vo váhavosti podieť sa nevedno kam.